Od štartovania máme aj tento pokus. Tak si pozrieme, jedna útočníčka, druhá. Pečkarka ide ako prvá rozdielovať až teraz, ale nevadí, to sa to dá zobrnúť úplne nádherne a plný kotol príde v tejto chvíli, pretože sme v tej domácej kategórii slabšia mašinka, ale baví to úplne krásne rozstiahli a už len čakáme na to, kým sa nám voda dotkne, ktorá čas zastrkneme. To, čo potrebujeme na ľavej strane, to bolo rýchlejšie.